Vítam vás všetkých pri mojom novom videu, v ktorom vám poviem o tom, ako pískať na prstoch a aj by som sa rád pokúsil o to, aby som vás to naučil. Základom pískania na prstoch je mať ruky, prsty na rukách a jazyk. Takže si to rozdelím na také dve časti, čo bude teória a prax, alebo teda to, ako by to malo vyzerať. Teória. Prsty si budete musieť zložiť do takéhoto tvaru. Následne si budete musieť pomocou prstov zakloniť jazyk dozadu. Nie úplne dozadu, aby ste sa neudusili, prosím. Hej, to neskúšajte ani. Už keď budete mať prsty v ústach, tak si ich položíte na špičku jazyka a zakloníte si jazyk dozadu. Len tak trošku. Nie je fakt, že si ho ohnete úplne, ale len tak jemne si nadvihnete jazyk na podnebie, ale nech sa vám nedotýka ten jazyk toho podnebia. Potom budete musieť mať medzeru medzi hornou a spodnou perou a pomocou prstov si nastavovať ten uhol toho prúdenia vzduchu. Dá sa to nazvať ako prúdenie vzduchu? Dúfam, že hej. Samozrejme, predtým, ako sa toto celé začne, ako si dáte tie prsty do úst, umýte si ruky pre istotu. Ďalej už môžeme teda ísť na ten samotný proces. Dáte si prsty na jazyk, nadvihnete si ten jazyk trošku a budete musieť štelovať si tie prsty, alebo teda budete musieť keby hľadať ten uhol, pod ktorým začne to samotné pískanie, lebo je veľká pravdepodobnosť, keď budete začínať, že budete len vydychovať vzduch bez akéhokoľvek zvuku a nebude tam to pískanie, čiže budete sa musieť hrať s tými prstami trošku. Možno nie, ak vám to vyjde, tak vám pogratulujem. Tak tá druhá časť, ako by to malo vyzerať. Poďme na to. Jazyk máte v ústach. Prsty si dáte na špičku jazyka. Jazyk zakloníte, alebo teda podvihnete hore. Teraz, jak som aj hýbal s tými prstami, tak bolo počuť možno aj tú zmenu tónu. Čo je výhodou pískania na prstoch, je, že je to o dosť silnejšie a výraznejšie ako samotné pískanie bez prstov a len vydychovanie. To pískanie proste, chápeme sa. Je to na to zašokovanie ľudí, nech nie sú zameraní na niečo iné. Keď vy máte napríklad nejaký príhovor alebo niečo, tak s tými prstami, s tým zapískaním na prstoch ich viete umlčať a slovo je vaše. Toto je všetko, ak sa vám video páčilo, dúfam, že áno, nezabudnite dať like, po prípade odber, aby ste nevynechali ďalšie videá. Uvidíme sa pri ďalšom videu, dúfam, že som vás aj niečo naučil teraz, majte sa krásne, čaute.